Policajti v spolupráci s inšpektormi práce sa v noci opäť zamerali na nelegálne taxislužby. V Humennom a zvlášť v Snine bola situácia mimoriadne kuriózna. Vodiči sa bránili, že nie sú taxikári a preto ich niektorí inšpektori nemôžu kontrolovať. Pred 10:30 večer prišiel na železničnú stanicu do Humenného posledný zrýchlený vlak. Spolu s ním sem prišli aj policajné hliadky, obsadili nástupisko taxíkov. Z asi 80 taxislúžieb v meste viac ako polovica údajne pracuje nelegálne. Dajme 50 a 30, ťažko sa dá prežiť oficiálnym. Inšpektori odhalili neplatné psychotesty aj podozrenia na nelegálnu prácu, policajti zase neplatné technické a emisné kontroly. Pri zistení nelegálneho zamestnávania inšpektorát práce je povinný uložiť finančnú sankciu vo výške minimálne 2000 eur až do 200 000 eur. Počas osobitnej kontroly bolo zistených 8 priestupkov, pričom 5 vodiči boli riešení na mieste blokov pokutou vo výške 230 eur. V Snine sa vodiči bránili, že oni označenie taxík nemajú, ale že ide o prepravu osôb a teda inšpektori nemajú právo ich kontrolovať. Preto v celom Slovensku už nie sú taxi. V Michalovce máte Jaxi, Maxi, Paxi a neviem čo. Problém bol ale v tom, že ako preprava osôb parkovali na mieste vyhradenom pre taxíky. Vy máte právo sa vyjadriť. Nemal by to nikto parkovať. Parkovisko bolo určené pre taxislužbu. Za nerešpektovanie dopravného označenia je podľa sadzobníka pokút sankcia vo výške 60 eur. Chyba značka. Viete čo? Asi len preto, že to je značka chybná. Ja neviem. Všetky zúčastnené zložky sú odhodlané pracovať na odhaľovaní nelegálnych taxikárov aj naďalej. S takýmito akciami súhlasia zvlášť tí, ktorí zákon dodržiavajú. Každý, kto má auto, každý robí taxikára. Vidí v tom veľké peniaze. Nelegálny nemusí mať ani psychotesty, ani prehliadku, ani taxometer. Z Humenného pre televíziu Joj Jana Veľasová.